Teraz dobre počúvaj, ty kár. No, tak ja si užívam oddych. Nechce sa mi teraz moc natáčať. Radšej namiesto toho poriadno cvičím. Chystám sa na zápasy. Ale taký Dilinko, tupec, Ondrik ma donúti k tomu zase spraviť dvojaké videjko. Ty idiotko. Ty si ešte ani jeden zápas nemal, ale vyzerá to, jak keby si už mal 100 zápasov a nakopali to do tej sprostej hlavy. Vyzeráš jak prepitý Jano z hospody vojakej, ze Šenku. Ty ideš vyprávať, že Černák bol ako Janošik. Ty ich ideš porovnávať. Takú by som ti dal za to facku otcovskú, ale takú, ty koko, že by si spravil dve salta, jak keby ti ju dal Bud Spencer. Ty debil. Černák bol vrah, čo zbíral majetek od tých zavraždených vlastne a robil to pre svoje dobro, aby bol bohatý. On bol mafián proste a vrah. A Janošik to robil pre ľudí, zabili mu otca, on mal dobré srdce, všade si môžeš nájsť spisy, má dobrú povesť preto, lebo mal dobré srdce. On v živote by nikoho len tak nezabil, on vrah proste absolútne nebol. Bol to hrdina, ktorý vyrovnáva Slovákom chrbty, čo máme zhrbené, čo sme chodili 1000 rokov na Pánske zadarmo robiť, čo nás tí páni zotročovali, čo Janošikovi zabili otca a on sa aj potom pomstil. A ty ideš z neho robiť vraha a porovnávať ho s Černákom. Ty debilko! Janošik je náš národný hrdina. Chápeš to? On nám dáva hrdosť. On je pravý hrdina, nie jak Superman alebo Batman. Debilkovci vymyslení, čo ich všetci uznávate. Dávate si ich na trička. A z Janošika idete robiť zlodea, alebo ako idiotka. On takýto herec vstúpi aj s tým Bolkom Polívkom. Koľko dali Bolkovi peňazí za to, že bol na našich protestoch zaplatených? Kto zaplatil tí protesty? Koľko stali tí pódia, tí herci, všetko zorganizovať? Po celom svete dokonca. 100 pódií zaplatiť. Koľko to je miliónov? Kto to zaplatil? Slováci. Majte hrdosť. A vážte si Janošika. A Ondrik, ty poď se mnou na zápas, keď chceš, ja to budem len fackať, ani ti nedám z pastu. Ty môžeš robiť, čo chceš, aj hryzať.